Zdravím všetkých, tento raz z preplneného bruselského letiska. Prečítala som si správu, zacitujem. Europoslanec Smeru Ľuboš Blaha sa nemusí ospravedlniť ex-ministrovi obrany a predsedovi demokratov Jaroslavovi Naďovi za svoje výroky o tom, že je vlastizradcom. Rozhodol o tom sudca Mestského súdu Bratislava 4 Vladislav Pečík. Takže, Ľuboš, pripijeme si. Gratulujem. David Lindner, klobúk dolu pred tvojou obhajobou a vážený pán sudca, smekám. Je absolútne neakceptovateľné, aby jeden politik nemohol kritizovať druhého politika. To patrí normálne k politickému súboju. Toľko k tomu, že keby ste sa tu náhodou chceli odbavovať nad mene pána sudcu. Len ja by som sa chcela opýtať denníka N. Prečo zverejňujete mená? Alebo opravím sa, prečo zverejňujete selektívne mená sudcov? Keď sa vám napríklad nejaký výrok nepáči, tak meno sudcu zverejníte? Vám nestačilo, že sudca, ktorý nezobral do väzby človeka, ktorý usmrtil na autobusovej zastávke mladých ľudí, že ste zverejnili jeho meno a potom on potreboval ochránku? To vám nestačilo? Vám nestačilo, že čím prechádzal Branislav Harabín, keď nezobral do väzby človeka, dôchodcu, ktorý napísal jeden list pani prezidentke? Aj to sa môže, lebo to je Harabín a to je Čaputová. Však, respektíve pri nej už môžeme používať pokojne bola. By ma celkom zaujímalo, že prečo nezverejňujete napríklad to, že máte určitý konflikt záujmov. Vlajková loď denníka N, Monika Todová, žije v jednej domácnosti s Pamelou Záleskou. S tou Pamelou Záleskou, ktorá je podpísaná pod rozsudok, prvostupňový rozsudok, odsudzujúci rozsudok voči Dušanovi Kováčikovi. Tam ste meno nedávali. A tam ste sa ani nejakým spôsobom nevyviňovali, ako ste písali o Dušanovi Kováčikovi roky. A potom Pamela Záleská, ktorá sa možno v tom čase dvorila Monike Todovej, vyniesla odsudzujúci rozsudok. To len na uvažovanie. Ale pobavil ma dnes Peter Todt, respektíve nie on, lebo ten jeho status je výborný, o tom, ako sa zachoval pán Peter Bardy, keď sa dozvedel, že na Petra Bardyho podal civilnú žalobu Robert Fico za jeho klamstvá. Za klamstvá Petra Bardyho. Vy, ktorí sa tu odbavujete nad influencerom v Londýne z pivnice, vy, ktorí tvrdíte, že musí ísť natvrdo do basy, lebo je to trestný čin, sa zrazu zaštiťujete slobodou slova a zrazu vám vadí nejaký súdny proces, keď sa týka slobody slova. Aj tá má svoje hranice, svoje zákonné hranice, ktoré sú stanovené zákonom. A prezradím vám niečo, vážený denník N. Juranovit Kuria. Súd pozná právo. Takže súd rozhodne o tom, že či má ísť Dani do väzby, alebo do väzby nemá ísť. A Dani, ty neblbni. Sprav presne to, čo sme ti hovorili. Tú ponuku treba prijať. Veľmi pekne vám ďakujem, denník N, že takýmto spôsobom ešte stále poukazujete a malujete terče na chrbty tých, ktorí súdia podľa zákona a nie podľa toho, čo vy napíšete do titulky. Pretože takých ľudí, ktorí vedia, že sa vystavia mediálnemu linču a napriek tomu rozhodnú zákonne, si treba vážiť. A my ostatní sa vidíme v nedeľu na Dukle, už sa na vás teším a slovami to, čo je aj zverejnené na ministerstve obrany. Chráňme si mier. Rodil sa dlho. Majte sa pekne.